myslím, že by ma tomuto mali učiť moji rodičia, pretože oni sú vlastne tí prví, ktorými sa bavíme o takýchto veciach, ktoré sú našimi záležitosťami, a oni sú vlastne tí najrozumnejší v našom živote a takí najdôležitejší ľudia, s ktorými takéto veci preberáme. Čo? Potom nejaký ten človek, z ktorých s nimi vyrastal, napríklad v tých domoch, napríklad v takých detských domovoch, no tak možno takí tí vychovávateľia, ktorí sú im takí najbližší, ten človek, ktorý ich má najradšej, ale taký, že dospelý vlastne by to mal byť niekto podľa mňa, a taký, čo má vlastne s týmto skúsenosti, s tými financiami, s tými peniazmi. Tak, ktorí ľudia zle využívajú svoje peniaze, tak, ktorí dobre, proste financie treba riešiť, pretože je to teraz ten svet, to vládne, tie peniaze, že vlastne bez toho nevieme, proste nemáme jedlo, nejaké prácu, proste nemáme z čoho žiť, a vlastne tie peniaze nám treba aj u nich sa učiť, ale tak v takej miere, že proste vieme, na čo ich využiť, a nie na nejaké veci, ktoré nie sú potrebné v živote. Teraz sú také vzťahy väčšinou v rodinách, že rodičia sú iba v práci, a ako sa s tými deťmi nebaví o takýchto veciach, že vlastne iba sa ich spýtajú, čo bolo v škole, a potom už vlastne s nimi skončia ten rozhovor, a už nejaké takéto veci o financiách a takýchto veciach nerozoberajú s tými deťmi.